Začiatkom týždňa sa stal ďalší ohavný teroristický čin a tentokrát si atentátnik vybral podujatie pre mladých ľudí. Mám sám syna, som z toho zhrozený a chcem vyjadriť sústrasť a ľútosť pre ľudí z Manchesteru, pre ľudí z Veľkej Británie. Je to niečo, voči čomu sa budeme musieť ako Európa vzoprieť a schopiť. A je samozrejme veľmi ťažké tieto činy tých osamelých vlkov všetky zachytiť. Tajné služby robia, čo môžu. Som presvedčený ako člen osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti SIS, že aj Slovenská spravodajská služba robí maximum, čo sa dá. A ja dúfam, že takéto skutky sa stávať už nebudú. Je mi to naozaj veľmi ľúto. Vládna koalícia nám dala vedieť prostredníctvom komunikačného oddelenia Ministerstva spravodlivosti, že rozhody dohodov sa konať nebudú ani v tomto volebnom období. Je to téma, ktorú sme s kolegyňou Jankou Kišovou spracovali a navrhovali už niekoľkokrát v slovenskom parlamente. Neprešla, ale zostáva to naďalej našou agendou. Myslíme si, že ak sa dvaja dospelí ľudia vedia rozumne dohodnúť medzi sebou, tak nepotrebujú na to sudcu, pred ktorým by sa mali dohadovať. V agende tohto týždňa u mňa dominovala téma toxickej skládky vo Vrakuni. Ten problém existuje už niekoľko desaťročí, ale mám pocit, ako keby bol prehadzovaný ako horúci zemiak z jedného štátneho orgánu na druhý a nikto si ho neosvojil ako niečo, čo potrebuje vyriešiť. Po dlhých rokoch sa konečne rozhýbalo Ministerstvo životného prostredia a začína riešiť tzv. Enkapsuláciu tejto skládky, to znamená zabetonovanie existujúceho stavu. Problém je, že toxické látky sa zo skladky šíria každým dňom ďalej a dnes už napríklad Vrakuňa a Podunajské Biskupice majú jasný zákaz pre občanov čerpať vodu zo studní, lebo táto voda je nespôsobila nielen na konzumáciu, ale už ani na zavlažovanie, ani na naplňanie bazénov. Tak v iných obciach, hlavne smerom na juh a juhovýchod od Vrakune, a tým mám na mysli Miloslavov, Tomášov, Rovinku a mnohé ďalšie obce, prípadne ešte aj mestské časti Bratislavy, takéto varovania ešte vydané neboli. A mám podozrenie, že dnes tá voda už môže byť kontaminovaná práve z tejto toxickej skladky. Tá skladka vznikla ešte v 70. rokoch a boli to rôzne chemické odpady z chemických závodov Juraja Dimitrova, ktoré tam boli postupne navážané. Dnes tá skladka je obrovská a keby sa mala niekam presťahovať, čo ako riešenie asi nie je realistické, tak by sme naplnili 6 000 kamionov naplnených toxickými chemickými látkami. Takže dúfam, že po mimoriadnom výbore, ktorý sme spolu s kolegyňami Jankou Ciganíkovou a Ankou Zemanovou zvolali, a kde sme sa kompetentných pýtali na ďalší postup a ďalšie riešenia, tak dúfam, že veci sa konečne pohnú. A ja sľubujem, že na túto tému budem dbať a budem vás priebežne informovať najneskôr opäť v septembri, kedy zvoláme nový výbor a budeme sa pýtať aj Ministerstva životného prostredia, aj Úradu verejného zdravotníctva, čo za tie 3 mesiace podnikli.